Dobrý deň, milí diváci. Vítame vás v našej reportáži v štúdiu Angela. Dnes vám chceme priblížiť deň, ktorý majú žiaci zo všetkého najradšej, lebo po ňom obyčajne začínajú prázdniny. Uhádli ste, je to deň rozdávania vysvedčení. Hoc, teraz budú prázdniny krátke, len jeden deň, aj tak sa tešíme. Dnešný deň sme sa samozrejme neučili. Žiaci prvého stupňa sa vybrali do malej telocvične, kde uvideli pekný muzikál o knihe Žalmov. Z muzikálu páčila, pozrite si ho celý na stránke školy. Žiaci druhého stupňa sa pre zmenu vybrali do veľkej telocvične, kde v rôznych súťažiach súťažili proti pani učiteľkám. Program moderovali naši kolegovia zo štúdia Angela. Vyskúšali si moderovanie naživo. Išlo im to veľmi dobre. Dnes čaká, ako ste počuli a videli, budeme sa zabávať a tie súťaže s pani učiteľkami a žiakmi. Na úvod zatancovali naše malé mažoretky. Bolo to ich prvé vystúpenie. Celkom sa im vydarilo. Disciplínám, v ktorých sa súťažilo. Ako prvá bola vajíčková štafeta, ktorú veľmi tesne vyhrali žiaci. Môžete pozbudzovať. Potom nám zarecitovala Katka Kuracinová. Prezvedali sa tu hlasy prvovníčky, ktoré už zavčas ráno vynášali batovú.
Ďalšou súťažou bol vedomostný kvíz. Bol celkom ľahký, no pani učiteľky boli v ňom lepšie a vyhrali ho. Zatancovali ešte jeden tanec. Ukážku, ich uvedia nehutiť páričkou. Modré atomky! Žuhu! Po tanci mažoretiek prišiel na rad basketbal. Nebolo to až také ľahké trafiť do koša. Najskôr si to mohli všetci vyskúšať a potom išli na ostro. Nož a vyhrali to žiaci. Ťažkom športovaní sme si išli namočiť nohy do žabieho jazierka, kde prebiehala hodina spevu. Sme si znova prevetrali mozgové závity v ďalšom kvíze, ktorý zase vyhrali pani učiteľky. Skúšania už bolo dosť a ideme si vypočuť chvíľku prózy v podaní Barborky Bukovej. Všetci by ste sa radi chceli dozvedieť, prečo si vlastne takto predstavuješ svojho aniela strážcu. Lebo môj aniel je dobrý ako moja mamička. Preto, aby sa aniel trochu viac podobáš a bolo sú to opáky, ktoré sa mám najviac páčia. No, a ešte som dokresla ranu, lebo môj detko má ranu a aniel strážca ma niekedy na neba nechá. No ako on, pán Remek ľúbi a stráži, aby sa mi nestalo nič zlého. Aniel strážca ľúbi ma po babku, preto som mu dala len z babky na okuliarek. Pani Katechetka sa ešte dlho prizemala na jednom obrázku. Možno preto, že bol veľmi nasledovala štafeta opic. A nuž, tu zase vyhrali žiaci.
stave 3-2 pre žiakov začala ďalšia súťaž hodná terč, ktorú opäť vyhrali žiaci. Ešte chceli súťažiť, preto sa súťažilo vo futbale. Ale nikto nedal gól. Každé družstvo dostalo jeden bod. Súťaž po prvýkrát vyhrali žiaci 5-3. Milí diváci, tešíme sa na vás na budúce. Dovidenia!